Já mám skoky už, kurva. Krokoti. Zabijte Filipa. Pohni. Tak já jsem kokot. Já jsem nebo trápný Denis. Jo? Já jsem Artemis. Pohni. Jasné. Vypadni, retard. To ako to, že nemám nič? Oh. A ďalej kurva. A tento kemper tu čo? Vypadni do piče. To mi zrušil kombo. A to jebem, kámo. Ste dementný normálne. Pohni kokot. A ja mám zbraň do piče zase. Ale ja to nechápem, prečo ja mám normálne. Zase som tučný, nemám defense a... Ale vy... Ja nemám zbraň, ja neviem za tebou. Jasné. A to mám piči, kámo. Mňa to nebaví, ja načo som to ja vzťahoval, ja to odinštalovať túto sračku. Ty si pre mňa kraje, ja to je pevne. Presaj mňa tu uniky zase. Nie! Pomoc! Zabiju! Ja nejedný, nie? Kokotina, kámo. Oha. Najhoršia postava. Čo, najhoršia postava, najhoršia postava. Je ty kokot. Čo to bolo? Jasné, ty kokot, ale to sa je miliónový. CCčko. Je to bombo, ty kokot. Jasné. Jasné? Čo? Ja som tak kokot spravíš, ty pojebaný. Čau, ja to mám piči, kámo, ja som vyskočil. Aha. Teaming, teaming. Jasne. Ale strašne plače ten Filip, nie? Hej. Je mňa! Ho kurva! Zlá mapa, no čo? Ja som šiel po každom chlape. No prídem.